Nastavenie okrajov strany v zošite. Kliknem na hlavnú ponuku súbor a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku nastavenie strany. V otvorenom dialogovom okne nastavenie strany kliknem na nastavacie úško okraje a pomocou nastavacích polí nastavím okraje vľavo, vpravo, v hlavičke, v hore alebo dolu a v pete. Nové nastavenie sa prejaví kliknutím na tlačítko OK.